Je útorok 12. október, na rade sú správy v slovenskom jazyku. V Belehrade dnes pokračovalo jedno z najväčších multilaterálnych stretnutí v Európe v tomto roku. Summit, ktorým sa zaznamenáva 60 rokov od vzniku hnutia nezúčastnených krajín. V rámci početných stretnutí sa premiérka Srbská Ana Brnabičová rozprávala dnes aj so špeciálnou vyslankyňou predsedu vlády a ministerkou zahraničia Indie Meenakshi Lekhi. Obe sa zhodli, že existuje viac strategických oblastí, ktorých spoluprácu dvoch krajín možno zveľadiť, vrátane poľnohospodárstva, energetiky, obchodu či kultúry. Podľa slov Brnabičovej, naša krajina má záujem o zveľadenie spolupráce aj v oblasti filmového priemyslu. Hovoriac o význame kultúrnej spolupráce, indická ministerka povedala, že je veľmi dôležité, aby obe krajiny pracovali na lepšom vzájomnom spoznávaní spoločnosti a kultúr, čo prispieje k ešte lepším kontaktom. Brnabičová poďakovala Indii za rešpektovanie územnej a suverenity Srbska, ako aj za podporu pri obstarávaní vakcín proti koronavírusu. Dnes bol v Belehrade slávnostne otvorený 10. medzinárodný veľtrh zbraní a vojenského vybavenia s názvom Partner 2021 a za prítomnosti prezidenta Srbska Aleksandra Vučiča bolo po prvýkrát predstavené nové vojenské multifunkčné vozidlo Lazansky, ktoré dostalo meno po nedávno zosnulom novinárovi, vojenskom komentátorovi a diplomatovi Miroslavovi Lazanskom. Vo štvrtok bude deň otvorený aj pre laickú verejnosť, kde si budú návštevníci môcť pozrieť všetky výstavy, avšak pred vstupom sa budú musieť preukázať negatívnym PCR testom. Vučić pri otváraní veľtrhu okrem iného povedal, že Srbsko bude pokračovať v silnení svojho vojska a naďalej rozvíjať obranný priemysel. Tiež počiarkol, že Srbsko je vo svete uznávané ako krajina, ktorá podporuje mier a stabilitu. Odkedy začali práce na rekonštrukcii rýchlotrate a výstavby nadjazdu medzi Starou Pazovou a Golubincami, cesta je zatvorená a obchádzkovou trasou sa cestuje dlhšie a to je pre Golubinčanov najväčší problém. V miestnom spoločenstve s netrpezlivosťou očakávajú ukončenie prác na rekonštrukcii, pretože občania sa na nich veľmi často obracajú s touto témou. Okrem tohto projektu sa zároveň pracuje aj na ďalších, napríklad plánujú sa komunálne úpravy, obnova basketbalového ihriska, domu kultúry, upravuje sa interiér pravoslávneho kostola, opravuje sa stará telocvičňa a tiež park cez cestu školy, kde je posadená nová zeleň a ešte chýbajú chodníky a verejné osvetlenie. Predseda Rady miestneho spoločenstva Golubince Dragan Ďukič povedal, že sa stále vynárajú nejaké problémy, ktoré sa za pochodu riešia v spolupráci s obcou Stará Pazova, komunálnymi spoločnosťami a ďalšími inštitúciami, no najpálčivejším problémom je stále zatvorená cesta medzi Golubincami a Starou Pazovou. Aj keď v Golubinciach nemajú veľký problém s podzemnými a atmosférickými vodami, v niekoľkých uliciach sú kanály zatvorené alebo neexistujú, preto vedenie miestneho spoločenstva do blízkej budúcnosti ohlasuje akciu úpravy a kopania kanálov pred domami, o ktorej budú vopred informovať občanov. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v celom Srbsku testovaných 23 660 ľudí, z nich 6 930 malo pozitívne výsledky. Momentálne je v celej krajine hospitalizovaných 6 591 pacientov s diagnózou koronavírus. Na respirátory je napojených 269 z nich a bohužiaľ koronavírusu podľahlo za posledných 24 hodín 53 pacientov. V galérii Mira Brdka, ktorá patrí k stredisku kultúry Stará Pazova, včera večer bola otvorená výstava malého formátu Združenia výtvarných umelcov a dizajnérov Srbska. Návštevníci si môžu pozrieť 59 prác, ktoré do decembra budúceho roka budú putovať cez 9 miest v Srbsku. Podľa odborného pracovníka pre výtvarnú oblasť strediska kultúry Mariána Karavlu, obrazy malého formátu sú vystavované ako samostatná kategória a u návštevníkov vyvolávajú mimoriadne dojem práve preto, že majú malé rozmery, čo posilňuje pocit intimity medzi autorom a divákom. Galéria je otvorená počas pracovných dní od 7:30 do 15:00 hodiny a potrvá do 3. novembra.
Ústav pre Slovákov žijúcich v zahraničí zverejňuje výzvu na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie na rok 2022 na účely pre oblasti vzdelávania, vedy a výskumu, kultúry, informácií a médií. Hlavným cieľom poskytovania dotácií je podpora aktivít zameraných na oblasť posilňovania národného povedomia, kultúrnej a jazykovej identity Slovákov žijúcich v zahraničí, podpora inštitúcií zriadených na dosiahnutie tohto účelu a podpora vzťahov medzi Slovenskou republikou a Slovákmi žijúcimi v zahraničí. Prioritou v pôsobnosti úradu zostáva najmä podpora zvyšovania úrovne vzdelávania detí a mládeže, a to predovšetkým z hľadiska znalosti jazyka a upevnenia národnej identity. Rovnako bude podporovaná informatizácia s cieľom vytvoriť lepšie predpoklady pre šírenie informácií, prístup k informáciám krajanských komunít, vytvorenie podmienok pre rozvoj a zefektívnenie kontaktov medzi krajanmi po celom svete a zefektívňovanie spolupráce medzi úradom a krajanmi. Preferované budú projekty s dlhodobejším účinkom. Žiadosť o dotáciu môžu podávať ako združenia, spolky, inštitúcie, tak aj fyzické osoby, jednotlivci. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke uss.sk. V stredu by mala byť premenlivá oblačnosť, no meteorológovia pripúšťajú aj možný slabý dážď v poobedňajších hodinách. Minimálna teplota len 2 stupne a maximálna o 10 viac, teda 12 stupňov. Mierny vietor bude fúkať zo severozápadu. A na záver ešte zablahoželáme meninovým oslávencom. Ide o 4 mužov. Dnes sú to Maximilián a Maxim, zajtra Eduard a Edvin. To už bola bodka za správami. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.